Práve prebieha akcia Slovakia Racingu, ktorí ma sem pozvali. Ja som veľmi rád prijal pozvanie a budeme tu dnes realizovať vysnívaný sen jedného chlapca a pôjdeme sa spolu povoziť na motorke. Tak je to tu super, zatiaľ teda motorku vyľaďujeme po páde na Panóny, tak ešte nejaké vecičky odstraňujeme, ale jazda je super, počasie je super, veľa jazdcov, takže čo viac si prijať, perfekt. Páči sa mi tu, je tu dosť veľa motorkárov a určite nevyhrám, ale prišiel som si to vyskúšať. Radi sem chodíme, páči sa nám tu, okruh je bezpečný, hlavne sa tu dobre jazdí, pretože lepšie ako na ceste, bezpečnejšie ako na babe, no a tak chceme ešte vyskúšať, jak sa vieme voziť. Przyjechałem z Krakowa, jeździ mi się super, zabawa jest dobra, tor jest super, naprawdę jest bardzo fajnie i polecam wszystkim, którzy chcą pojeździć na motocyklu szybko. Przyjadę na pewno jeszcze raz. Taliansky pán povedal normálne, veľmi pekná trata, normálne sa môže robiť na také trase, môže robiť majster sveta. On veľa jazdí na Mugello, u nás v Taliansku. I povedal, určite tu sa vrátim veľakrát, pretože je veľmi pekný. Jazdilo sa mi veľmi dobre, aj keď sme mali mierne problémy s motorkou, ale zdá sa, že sme ich vyriešili a dúfam, že prídem na ďalší Fun Cup alebo slovenský pohár.